V minulom dieli sme prešli stovky kilometrov, aby sme sa dnes mohli zobudiť do nového dňa plného očakávania. Každá cesta prináša únavu, ale aj radosť z toho, že nás posúva bližšie k dobrodružstvám, ktoré nás čakajú. A práve dnes nás čaká jedno z najzaujímavejších miest v Rumunsku, Salina Turda. Ráno nás zobudili prvé lúče slnka a vôňa čerstvého vzduchu. Po jednoduchých raňajkách a balení stanov sme sa pripravili na ďalšiu cestu. Ten pocit, keď necháš miesto za sebou a pred tebou je nový deň plný možností, je neopísateľný. Mali sme jasný cieľ ísť ďalej, hľadať nové zážitky a nechať sa viesť dobrodružstvom, ktoré na nás čakalo. Na našej ceste Rumunskom sa zastavujeme na mieste, ktoré patrí medzi najväčšie poklady tejto krajiny, Salina Turda. Už pri vstupe cítiť históriu, ktorá tu zostala zapísaná v každom kameni. Schádzame hlboko pod zem do priestorov, ktoré kedysi slúžili ako soľná baňa. Úzke chodby Saliny Turda nás vedú hlbšie a hlbšie do podzemia. Na stenách je stále cítiť soľ, ktorá tu bola po stáročia ťažená. Každý krok rezonuje v tichu, ako by nám chodby rozprávali príbehy baníkov, ktorí tu kedysi pracovali. Tieto cesty sú ako brány do iného sveta. Temného, tajomného, ale zároveň fascinujúceho. Svetlo lámp sa odráža od soľných stien a vytvára zvláštnu atmosféru, ktorá sa nedá zažiť nikde inde. Chodby sú dlhé, kľukaté, no každá vedie k niečomu novému. K sálam, k jazeru či k atrakciám, ktoré dnes dávajú tomuto miestu nový život. Pred nami sa otvárajú obrovské siene, monumentálne steny, drevené chodníky a svetlá, ktoré menia temné podzemie na fascinujúce divadlo. Všetko tu pôsobí tajomne a zároveň pokojne, ako by sme vstúpili do iného sveta. V podzemí je celoročne stabilná teplota okolo 10 stupňov Celzia, čo robí návštevu príjemnou aj v horúcich letných mesiacoch. Terezina baňa je obrovská zvonovitá komora hlboká asi 120 metrov, v ktorej je na dne práve to známe podzemné jazero s loďkami. Vďaka strmým schodom je prehliadka bane aj fyzicky zážitková, človek cíti, že sa naozaj pohybuje hlboko pod zemou a prechádza unikátnym svetom soli. Spodné jazero je jedno z najpôsobivejších miest v Saline Turda. Nachádza sa v najhlbšej časti bane. Jazero vzniklo naplnením soľnej komory podzemnou vodou a dodnes pôsobí ako tiché a mystické miesto, ktoré návštevníkom pripomína podzemný svet z iného sveta. Je to jeden z najfotogenickejších a najpôsobivejších kútov bane, ktorý si návštevníci väčšinou nenechajú újsť. Keď sme sa vracali na povrch, boli sme príjemne unavení, no nadšení, ako by sme sa vrátili z iného sveta plného tajomstiev a krásy. Ten pocit, že sme sa prešli hlboko pod zemou, obdivovali jazero a galérie a načerpali energiu zo slaného vzduchu, nám zostane dlho v pamäti. Po návšteve Saliny Turda sme prechádzali mestom Turda. Obzerali historické uličky a farebné domy a zároveň hľadali ďalšie miesto na obed. A takto sme vysielali signály, keď mal niekto hlad. Dnešný výlet bol úplne super. Teraz si dáme pauzu, natiahneme nohy a odýchneme, aby sme mohli zase vyraziť za ďalšími nezabudnuteľnými zážitkami. Ešte som vám zabudol niečo povedať. Tak nie. To je koniec druhej časti.